cez to všetko vás poprosím, aby ste mu podpísali túto fotografiu, ak tam ešte náhodou nie ste. Naši finalisti sa podpisujú a vy si teraz pozrite, ako sa darilo Robovi Miklovi v súťaži Slovensko hľadá Superstar. Ja si stále hovorím, alebo teda už dávno som povedal, že toto je to, kde by som mal byť a toto je to, čo by som mal robiť. A verím tomu, že teraz, ak ma vidia u nás doma a zbadali ma pred tou obrazovkou, tak polka mesta spraví, že ho. Polka ktorého mesta? Žiar nad Hronom. Aha, tam sa hovorí ho. Tam sa hovorí ho, keď vidia mňa. Chcete to natrieť? Chceli by sme si to rozbalili, aby si to ukázal, aby tí, čo potom budú pozerať telku, aby pozerali s otvorenými ústami. No, chcete Slovensku alebo Anglicku? Chceme takú, ako ty chceš. Napadlo ťa, stvorím si svet, dobrý nápad. Môžem ešte raz? Napadlo ťa, stvorím si svet, dobrý nápad, 7 dní to je hneď. Pre mňa áno. Dobre. Vidíme sa v Bratislave. Vidíme sa v Bratislave, postupujem. Ako sa taký drsnejší typ, ako si ty, v tom pozitívnom, bude teraz tešiť? Ja za prvé, že prečo ma označujú za drsného typa, potom mi nikto neverí, že robím učiteľa a píšem básne. A čo sa týka otázky peniaze, ženy, domy, party, áno, mám to rád. Máme tam ešte nejakú flašku? Áno! Peťo, máme tam ešte nejakú flašku? Hej, skopoli! Cigarety fajčím jednu od druhej. Musím, aby som si chcel sadnúť, alebo čo? Come on, let me entertain you. Robo, mne bolo hneď na začiatku jasné, keď prišiel na konkurs, že si výborný spevák. Mne sa ten štýl, akým žiješ, akým pracuješ, akým spievaš, sa mi hrozne páči. Ja som v tomto absolútne stotožnený. Neviem, ako to zapôsobí na Slovákov, si predsa len trošku extravagantný na naše konzervatívne Slovensko. Ja dúfam, že ti to nebude vadiť, keď náhodou nepostúpiš ďalej. Nemáš sa čoho bať, aj keby si nepostúpil. Máte strašne ťažkú skupinu. Ja ťa doporučujem do desiatky. 29 080 hlasov získal Robo Mikla. Robo, ja si myslím si, že aj toto je krásne miesto, pretože si na mieste druhom a postupuješ do finále. Čo? No áno! Poď k nám! Let me entertain you. Let me, yeah. Let me entertain you. He may be good, he may be out of sight, but he can be here, so come on around tonight. Here is the place where the feeling grows. You gotta get high before the taste. Tak teda po Robovi Miklovi a jeho záberoch zo Superstar sa podpisuje ako posledná Martina Šindlerová a táto fotografia bude mať všetky podpisy, ktoré potrebuje a odovzdáme ju Robovi v najbližšom možnom termíne. Ostatnú pofinálovú party sme premenovali na Welcome Party, čiže takú uvítacú party v ďalšom kole.